Bol neskorý večer plný hmly, akých je 365 do roka. Kde si bol pokoj, kde si sa ešte striedalo, kde si byli tamtami, kde si sníh zasypal ľadové iglu a kde si sa už aj briezdilo. Tu zrazu povstal luk, nebo sa vyjasnilo a s veľkým plamenným mečom anjel sa postavil na zem. I zľakol sa ľud vážnou veľkou, ale anjel riekol: Nebojte sa, zvestím vám radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil som vám dnes spasiteľ. A hneď anjelmi zjavilo sa množstvo rytierstva nebeského, ktoré volalo: Sláva Bohu na vysostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Vytiahol ľud v prúdoch do zeme zasľúbenej, aby sa presvedčilo pravde, ktorú anjel zvestoval. A hľa, pod holým nebom, kde zastala hviezda, boli jasličky. Kľakli národy na kolena a vďaku vzdávali Bohu za zázrak. Pristúpil k jasličkám narastený čierny vojak, ešte mu našatať nezaschol zlato, do ktorého sa hodil, aby ho nezasiahla nepriateľská guľka. Doniesol som ti, Ježiško, do daru svoju pušku. Ja viem, že to nie je vzácny dar, ale keby ti každý dal pušku, ktorú musí zabíjať, bol by na zemi večný pokoj. Pristúpil k jasličkám mocný kráľ a v rukách niesol ťažkú zlatú korunu. Vezmi si, Ježiško, moju kráľovskú korunu, odteraz bude patriť iba tebe. Keď si raz každý panovník pre tebou zloží svoju kráľovskú korunu, budú si všetci ľudia rovniť. Pristúpil k jasličkám starý žobrak a položil k ním svoj ošúchaný klobúk. Tu máš, Ježiško, môj klobúk, mám v ňom niekoľko mincí, čo mi nezdali dobrí ľudia. Vieš, keby ti každý položil k tomu svoje bohatstvo, nebolo by na zemi ľudí chudobných a bohatých. Pristúpila k jasličkám mladé dievča s barlami a položilo ich na zem. Ja ti dám, Ježiško, svoje barly, keď si prišiel dobre vieť. Slepí budú slova vidieť, hluchí počuť a chromí chodiť. A nemusia to byť len slepí, hluchí a chromí. Pristúpil k jasličkám človek nezlomeným pohľadom a priložil k danom železa do svojich rúk. Vezmi si, Ježiško, moje okovy, dnes som ich konečne zlomila. Keby tí všetci, čo majú ruky spútané, mohli darovať svoje úta, nebolo by dnes ľudí neslobodných ani takých, čo dovolí vezmu slobodu. Pristúpil k jasličkám mladý chlapec a vložil do nich svoje srdce. Darujem ti, Ježiško, jedine, čo mám, svoje čisté srdce. Keby ti tam každý mohol odhaliť svoje srdce a darovať je, panovala by na svete iba vzájomná láska. Pristúpil k jasličkám posledný človek a zložil k ostatným dverom svoj ťažký ľudský kríž. Vezmi si, Ježiško, tento ľudský kríž, ktorý pochádza zo stromu ľudskej lásky, nenávisti, nešťastia, neslobody, biedy a zloby. Poťažkaj ho a povedz: ostaneš aj tak medzi nami? Myslíš, že tento hriešný svet môže byť ešte spasený? Hrobové ticho povstalo medzi ľudom, no dieťa v jasličkách sa usmialo a anjeli súdnejšie zatrubili na svojich súdnikách. A my, čo sme tam stali miliónov vydalo, sme nemohli uveriť, že zázraky sa dejú aj koncom 20. storočia. Sme sa rozchádzali domov bez pušiek, Bez kráľovských korún, Bez žobranských klobúkov, bez drevených barví, bez falošných srdc. Ešte stále, hoci sme už boli blízko svojich domovov, sme počuli spev anjelov. Sláva Bohu na vysostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. A vtedy sme si uvedomili, že Vianoce sa čím viac, tým viac nám približujú. Lebo hľa, tma pokrýva
temnota národy. Ale nad tebou sa zaspal Pán a jeho sláva sa zjavila nad tebou. Národy prichádzajú k tvojmu svetlu a králi k žiare, čo ti vzišla. Zdvihni si vôkol oči a pozri. Všetci sa zišli. Prišli k tebe, tvoji synovia prídu zďaleka, zlato a tymian prinesú a zvestujú slávu Pánovu.